Miroslav Búran, móda. Gavalieri majú saká, dávno celkom skrčené. Móda už vraj nie je taká, netvári sa vznešene. Košele dnes vymenili za obrázky na koži. Nenosí sa úsmev milý, čudný úšklep sa množí. Z nohavíc sa zaraz stali priliehavé kamaše, vláčia ich už chlapci malí, príroda ich vykmáše. No a čo tí páni v rokoch, čo si zajtra oblečú? Chodia troška naširoko, neprišli na chuť leču. Gentlemani nevymreli, sú však ohrozený druh. Aj keď sú to muži zrelí, neboja sa mladých úch. Ďakujem za pozornosť, dovidenia, čaute a dajte odber.